Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa javascriptovej knižnici menom P5.js. Dnes si ukážeme funkcie noLoop a loop a tiež aj udalosti stlačenia myši a uvoľnenia tlačítka myši. Prejdeme do nášho priečinku. Spustíme editor Visual Studio Code a spustíme aj server, Light server. Zmažeme predchádzajúci príklad, kde sa čiara pohybovala zvislo nahor. Teraz si urobíme čiaru, ktorá sa bude pohybovať zľava doprava. Začneme klasicky. Funkcia setup, ktorá sa vykonáva iba raz. Tu si nastavíme veľkosť plátna, šírka 500 pixelov, výška 500 pixelov a nastavíme si aj farbu ťahu na bielu farbu. Vo funkcii draw, ktorá sa vykonáva opakovane, každý frame nastavíme farbu pozadia na čiernu aby sme umožnili tú animáciu. Vytvoríme si globálnu premennú x. No a začneme do stĺpca číslo 100 nastaviť hodnotu tej premennej môžeme v setupe. Budeme zvyšovať hodnotu stĺpca o 1 a ak hodnota tej premennej x, hodnota toho stĺpca bude väčšia ako je šírka plátna, tak vrátime x na ľavý okraj. Budeme teda kresliť tú zvislú čiaru. Začínať bude stĺpci x na riadku 0. Končiť bude v tom istom stĺpci úplne na spodu. Uložíme a vidíme, že sme dostali zvislú čiaru. No a teraz niečo nové. Môžeme použiť funkciu noLoop, ktorá zapríčiní, že aj funkcia draw sa vykoná iba jedenkrát. Vidíme, že sa nepohybuje tá zvislá biela čiara. Urobíme to zaujímavejšie tým spôsobom, že pridáme dve funkcie, do ktorých napíšeme, čo sa bude diať po stlačení myši. Tak
ak stlačíme myš, tak vtedy chceme zastaviť vykonávanie, opakované vykonávanie tej funkcie draw. Takže uložíme si to. A teraz, keď stlačíme myš, tak vykonávanie pohyb tej bielej zvislej čiary sa ukončí. Aj keď myš uvoľníme, tak draw zostane v stave no loop. Takže máme vlastne teraz tri typy funkcií. Setup. Funkcia setup sa vykoná presne jeden raz. Funkcia draw sa vykonáva opakovane, až pokiaľ program neukončíme, alebo to vykonávanie nezastavíme pomocou funkcie no loop. A funkcia tlačené tlačítko myši sa vykonáva 0 krát, keby sme vôbec nestlačili tlačítko myši, prípadne toľkokrát, koľkokrát to tlačítko myši stlačíme a potom uvoľníme. No a uvoľnenie myši, to je ďalšia udalosť. Udalosť je to, na čo dokáže program reagovať. No a program dokáže reagovať na udalosť uvoľnenia myši. No a tu dáme funkciu, ktorá nám obnoví opakované vykonávanie funkcie draw. Takže uložíme to. Vidíme, že biela čiara sa pohybuje. Stlačím myš a dlžím to tlačítko myši stlačené. Keď ho uvoľním, pohyb zvislej čiary sa obnoví. Stlačím myš, držím stále stlačené, uvoľním, zvislá čiara sa pohybuje. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s funkciami loop, no loop a aj s dvomi udalosťami myši, stlačené tlačítko myši a uvoľnené tlačítko myši.